zasahuje najcitlivejšiu časť nášho tela a ohrozuje podstatu nášho bytia. Mám rád svoju rodinu, mám rád priateľov, no sám seba už nie až tak. Vyberme sa na napínavú cestu za hľadaním príčin a možnosti liečenia tejto choroby. Vývoj liekov na Alzheimerovu chorobu je plný ťažkostí. V premiére dokumentu Dokážeme zastaviť Alzheimerovu chorobu? V stredu o 21. na Dvojke.